Nazdar. Čaute, ja som Sebastian TV a toto je nová hra, ktorú si zahráme. Je to Five Nights at Freddy's. Mala by to byť jedna z najlepších hororových hier, čo predtým bol Outlast, ale teraz je to Five Nights at Freddy's. A ide tu o to, že som strážnik pizzerii, lebo hľadali strážnika a ja som dostal tú prácu. A ide tu o to, že sú tu príšerky. Z blbého zvuku som sa veľmi... Fú, ty kokos, to je ale veľký hlas. Dám si nižšie hlas, OK? Dobre, dajem späť, hlas som si dal nižšie. A takže sme tu. Takže ide tu o to, že sú tu niekoľko príšeriek, ktorí sú macikovia, pretože sú to celebrity tejto pizzerie, ale večer sa premenia na živé postavy, na živé postavičky, ktoré ma chcú zabiť. Čiže to je hrozné. Takže toto preskakujem, pretože tu hovorí jeden idiot. Toto už nahrávam po druhý krát, takže keď sa nebudem až tak lakať, tak to je preto, ale podľa mňa pri tejto hre sa budem ešte furt lakať, ale v prvom videu to bolo naozaj hrozné. Chápete? Takže toto preskakujem. Takže som späť, konečne to povedal tento šajzel. A už to nie je Zajko Hrajko, toto už začína byť dobré. Čiže tento hajzel už tu hovoril 2 hodiny, akože v tom čase, nie v tomto. A hovoril nám o tom, že nemám... Toto sa mi ešte nestávalo a začal som sa veľmi bať. Lebo to asi znamená to, že Zajko Hrajko je pri mne až. Ale ja ho nikdy nevidím a počujem tu blbé šumy. Dobre, takže hovoril nám tu o tom, druhýkrát som tam už viacej pochopil, takže hovoril nám tu o tom, že sme tu prvý deň, že každý túto prácu už podal naspäť, čiže sakra, takže každý z tejto práce už vystúpil, pretože povedal, že by toto tuto nezvládal, že tieto príšerky, títo macikovia sú hrozní, ale on nám povedal, že nemáme sa od ničoho bať, pretože to sú iba psychopati, čiže to sú iba blázni, ktorí tu predtým pracovali, že ja som normálny človek a že títo sú tu celebrity tejto pizzerie, čiže si máme mať pred nich rešpekt, chápete toto? Asi on je ten Freddy, ja neviem, ten náš šéf, ale to je jedno, čiže povedal nám, že máme zatvárať dvere iba vtedy, keď sme vo veľmi veľkom nebezpečí, že si máme šetriť energiu, pretože máme už iba 67%. Freddy je až tu pri mne. Či jak sa volá Zajko Hrajko? Sakra. Ja som to už hral predtým raz a vy nechápete, že aké to je zlé, keď takto ho uvidíte pred kamerou. My guten Tag. Ale musíte byť veľmi rýchli, pretože tento hajzel, keď sa pohne, na vás vyskočí, rozžere vám mozog. Fuj. On je ešte tam. Tam vidím jeho tieň. Zajko Hrajko sa chce hrajko. Hrajko trajko. Ešte tu. Ten jeho hnusný ksicht. Fuj. Špinavý hnusný ksicht. Čo? Nechce mi sa. On to asi drží. Zatvor tam, prosím ťa. Prosím ťa, zatvor to. Tak je po mne. Zatvor to. Klikaj na to silnejšie. Ideš. Tak je po mne, ja sa vzdám. Tak nič. Zatvor tie nosné dvere. Veril som, že ma chce dostať za stran jeden. No nevadí. Si robíte srandu. Takúto nerealistickú hru, takúto... Ten blbý zvuk. Dobre. Ideme ďalej. Ja som vedel, že sa už vystraším, ja som tu už vedel, ten zasran tam držal tie... Skoro som povedal pekné slovo. Ten hajzel tam držal tie dvere. Ja som to vedel. Fú, ty kakos.
Ja mám slúchadká, ktoré otlmujú okolie. A hlas mám naozaj ešte furt na vysokom, pretože som si trošku dal nižšie, aby som sa aspoň trošku počul, či hovorím hlasno alebo menej hlasno, či ma budete počuť na videu alebo nie, ale toto je... Zase tento zasra mi tu bude hovoriť pitomosti. Dobre, zase preskakujeme. Takže sme späť. Tento zasra už konečne dopovedal tú svoju pitomosť, že sa nemáme od ničoho báť. Dobre. Tento Zajko a Rajko ma aj predtým, ako som ešte predtým to nahrával, aj vtedy ma dostal v prvom kole. Ale potom už keď som to začal oznova, prvý night, tak ma už nedostal. Ale sa začínam veľmi bať. Vole, pretože ešte predtým v prvom kole sa aj Zajko Hrajko, neviem im menáže, ako sa volajú, takže sorry. Aj Zajko Hrajko, aj Kohúto Sliepko sa vybral na cestu. Takže podľa mňa bude najlepšie to, keď sa na nich takto budem pozerať, tak sa nemôžu ani pohnúť. Lenže ja toto nemôžem robiť, pretože v ľavom dolnom rohu máme percentuálne dané... Čo to bolo? Máme percentuálne dané baterky, percenta baterky, čiže nemôžem to robiť, pretože potom nebudem mať percentá na baterku. Nebudem mať kokos, neviem sa vyjadrovať, no tak sa trasem. Sorry, ale sa tak trasem, že sa neviem ani vyjadrovať, takže... Trošku sa ukludníme a ideme to hrať. Takže sú 3 hodiny ráno, do 6 pracujeme iba, čo je fajn, ešte iba 3 hodiny, musím vydržať 59% batérie. Dobre. Počujete to aj vy? Dam. Zatiaľ sa nikto nehýbe, čo to je? Vypnem na 1 sekundu kamerku a už sa Zajko a Rajko vyberá na cestičku. Všakže Zajko a Rajko, kam sa to sakra nevypínaj sa blbá kamera. Dobre, Sliepko Kohút je ešte tam. Zajko a Rajko, ty jeden malý, mrňavej. Čo to je? Čo to bolo? Ako keby niekto hryzol tie káble, ty vole. Nevybral sa nikto iný už. Niekde tu Čo? Fú, Zajko a Rajko ešte čo je fajn. Tuto niekto rozšízol asi káble, iba audio ide. Sakra! Všade sa vyprí. Všade! Všade sa vypli kamery. Best. Sú 4 hodiny. Vtedy ma dostal tento zasran. Fú. Dobre, kamery sa zapli. Zajko a Rajko nikde. Zatiaľ. Ale to bolo hrozné, ja som nevedel ani tie dvere zasrané zatvoriť. Zase tá blbá ona, dam. To je nejaká pesnička. Si zo mňa robíte srandu. Zajko, Hrajko. Kde si došlaká? Tu je. Dobre, tu je. Sakra, Sliepko Kohútik sa už vybral na cestičku. Vám asi šíbe? Prečo obidvaja? Best. On je tu, ja ho počujem. On je tu. Sakra, mne seká táto blbá hra. Sakra, načítava sa mi niečo. FPS-ka mi nejdú načítať. Čakajte. Dobre, sme načítali. Nie, 20. Ešte furt iba 20 FPS. Sakra, neviem sa vyjadrovať. Ešte furt iba 20 FPS ťahám. Dobre, už 40. Sakra, čo sú to za zvuky? Ja sa nepozriem na kameru, lebo viem, že potom ma dostanú. Takto sa budem... Nie, na kameru sa nepozrieť, zasram. Blbé to je, že to máte ako keby také dotykové, že zídete dole s myškou, tam kde máte tú šípku, čiže to tam má byť, a hneď sa vám zapne kamera. Kde ste zasraní. Dobre, pri mne nie sú. Dobre, Zajko a Rajko je tam, na toaletách a sú na hnačku. Vypli sa mi kamery. Skoro všade, okrem...
Dobre, nikde není. Je 5 hodín. Ja toto nechcem dosať, naozaj toto nechcem dosať, takže... Držte mi palce. Fú, ja som sa prvýkrát naozaj veľmi vystrašil, ty kokos. To je nemožné. No tak. Blbč. Zatváraj. Nezájem. Dobre, ešte je tam uvidím tieň. Tam. Fú. Ešte furt tu. Zastran jeden. Sliepko, kohút. Kohút, sliepko. Hrajko, ešte furt tam. 6 hodín. Dobre, tu by som to ukončil. Budeme to robiť po dňoch. Takže tu sa to už vypína. Vypnem to. Vypni. Zasra. Dobre, to je jedno. Takže, keď sa vám video páčilo, zanechajte like, keď sa vám video nepáčilo, zanechajte dislike. Dajte mi like na Facebooku, čo bude v popise videa. Dajte mi, keď chcete, follow na Twitteri. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, čo bude asi Five Nights at Freddy's, pretože začalo ma to baviť. Dosť ma to začalo baviť. Aj keď sa viem, že sa poserem, pretože toto bola prvá noc a prvýkrát som sa tak vystrašil, že som sa triasol, ty vole, takže to bude hrozné. Dobre, takže uvidíme sa na budúce. Čaute. Upload